Dobrý deň, naše vysielanie pokračuje dvojtýždenníkom Račiansky magazín. Prinesieme vám v ňom reportáž z vianočného koncertu v katedrále na Peknej ceste a spoločne oslávime aj 90 rokov futbalu v Rači. Želám vám príjemné sledovanie. Vianočný koncert v katedrále na Peknej ceste v Rači očaril každého návštevníka. A to nie len svojou slávnostnou atmosférou, ale aj skvelými speváckymi výkonmi. Predstavili sa na ňom svetoví operní speváci Jolana Fogašová a Otokar Klein. Naozaj neuveriteľný zážitok, ale zrejme aj pre vás ako solistku opery, advent, kostol, vianočné pesničky alebo slávne árie. Zrejme aj pre vás taký čas, že keď si môžete trošku pospomínať a naozaj trošku aj zrekapitulovať ten rok aj na tom pódiu. Tak ja si myslím, že Vianoce ako také sú naozaj prekrásne. My všetko tradične dodržiavame doma a samozrejme vždy sa neskutočne tešíme na Vianoce a musím povedať, že o to viac sa poteší to naše srdiečko umelecké, že sa môžeme tak nejak priamo do toho, do všetkého zapojiť, pretože odspievať takéto vianočné koncerty je nesmierne krásne aj pre nás teda naozaj. Teraz možno diváci odpustia túto otázočku, lebo za chvíľu nadviažeme na to. Vy už ste v tomto kostole boli niekedy, madam? Ja som bola ale len na chvíľku. Lebo neuveriteľne krásne ste sa zladili, či už účesom, alebo tými nádhernými šatami s tou mozaikou, čo bola za vami. Tak to som sa snažila, pretože mali sme samozrejme generálku. A keďže tá mozaika je neskutočne nádherné umelecké dielo, tak som si povedala, že skúsim tak trošičku tam tak zapadnúť do toho. Priznám sa vám, že keď ste spievali Pucciniho Tosku, alebo áriu z opery Toska, ja som sa takto pozrel hore na tie žiarovky, že či nepraskajú. Dokáže takto spevák zhasnúť hlasom žiarovku? Určite dokáže, ale v opere nie, pretože tam je to všetko tak nastavené, aby to vydržalo. Madam, a na záver mi dovolte vám, vašej rodine, vašim krásnym deťom zaželať krásne a ničím nerušené a nádherné Vianoce. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Aj my za celú našu rodinu, aj za všetkých spolúčinkujúcich tohto koncertu želáme požehnané, nádherné, šťastné a pokojné vianočné sviatky. Pán starosta, teraz vás postavím pred veľmi ťažkú vec. Lebo keď ja poviem, že to bolo niečo neskutočné, fantastické a úžasné, vy budete musieť nájsť ďalšie superlatívy, ale určite ich nájdete. Ja myslím, že každý, kto dneska tento večer bol, tak má taký krásny zážitok, ako sme mali my. Ja som strašne rád, že jak pani Fogašová, tak Otokar Klein si našli čas, prišli, aj keď tie programy majú nabité. Som rád, že učiteľky zo Zušky na Vrbenského nacvičili s deťmi krásne čísla. Proste skutočne to bol krásny večer a myslím si, že takýchto večerov by sme nielen v tomto predvianočnom období, ale aj počas roka mali zažívať čo najviac. Majstre, samozrejme aj vám a vašim priateľom, vašej rodine želáme krásny čas adventný. Pre vás to spievanie v kostole. Ako pohľad umelca vášho formátu, čím väčší kostol, tým lepšie, čím menší kostol, tým lepšie, alebo je to všetko o ľuďoch? Ja myslím, že je to v prvom rade o atmosfére. Dnes sme zažili niečo opäť jedinečné. Ja som mal ohromný zážitok z tých detičiek, ktoré tam boli s nami. To je proste nezabudnutelné a neopakovateľné, pretože deti
sú, myslím si, že pre každého z nás takouto prioritou. A čo sa týka, že kde v ktorom chráme, je to o tých ľuďoch, je to o tom úsmeve, ktorý vidíme na tých tvárach počas koncertu, takže ja z toho mám vždy nesmiernu radosť. Majstre, opäť sa potvrdilo to, že čím väčší umelec, tým väčšia skromnosť, lebo vy miesto seba, my sme chválili vás. Vy ste pochválili tie deti, naozaj boli veľmi úžasné. Ale úžasné boli všetky pesničky. Ja sa vás teraz už musím konečne jednu vec spýtať. Keď spievate tú Veselú vdovu, ešte vás to baví, že vás stále odmieta? Mňa vždy baví to, že ma odmieta na začiatku, ale na konci sa rozleje, no nedá sa nič robiť. Takže je to čarovné, samozrejme je to aj o tých pocitoch, ale je to o tej kolegialite, o tom priateľstve, o tom citovom prepojení a ja si myslím, že preto je to javisko krásne. Je jedno, či je to na doskách divadla, alebo či je to kdekoľvek inde. Ten spoločný pocit, alebo ten moment takej spolupatričnosti na tom pódiu, to je naozaj úžasné. Úžasne bol aj dnešný koncert. Majstre, dovolte, čakajú vás fanúšikovia, nebudeme ďalej zdržovať. Dovolte ešte raz, aby sme vašej rodine, vašim priateľom, vám zaželali naozaj krásne a ničím nerušené sviatky. Veľmi pekne ďakujem a ja nielen vašim divákom, ale všetkým ľuďom tu na Slovensku aj vo svete prajem požehnané sviatky. Ďakujem veľmi pekne. Milí priatelia, aj keď tu vonku naozaj nie je takmer žiadna zima, musím sa vám priznať, že stále mám tie zimomriavky na tele. Ale také príjemné, pokoncertné. Dámy a páni, želáme krásne sviatky. Miro Mihalík, Televízia Bratislava. Rok 1925 sa vračí navždy zapísal do histórie. Nevieme síce, aké sa v tom roku urodilo víno, ale s istotou vieme, že v tomto roku sa tam narodila hra hier. Futbal vračí oslavuje 90 rokov. Narodeniny máš, nech sa splní to, čo si želáš. Narodeniny máš, pán starosta, želám naozaj krásny večer. Krásny večer, ktorý vračí už trvá 90 rokov. Lebo futbal vračí, to je pojem. Ale vy ste mladý človek. A začneme tým, aký ste boli futbalista. A zlý. Ja som bol taký baculatejší, dá sa povedať, že až som bol taký tlcťoch. Takže ja som hrával, ako som povedal, buď niekde vzadu v obrane, ja som sa toho moc nenabehal, takže ja som nejaký výborný futbalista nebol, ale samozrejme ako každý chlapec vračí, sme si tým museli prejsť, takže ja som rád, že chalani, ktorých poznám teda už tých mladických liet, že ostali pri tom račanskom futbale do dnes a proste držia tú vlajku. Skutočne to, čo sme dneska videli, veľký klobúk dole pred tým, ako tunak vračí futbal napreduje. A ešte raz v jednom veľmi pekne ďakujem. Samozrejme, pán predseda, aj tebe želám krásny večer s jedným zo vzácnych hostí pri 90. výročí račanského futbalu. A bez dlhých otázok a odpovedí, Juraj, čo ty zaželáš Rače? Do tej 90-ky, alebo k tej 90-ke a možno aj do tej 100-ky. Dobrý večer. V prvom rade som veľmi rád, že môžem byť na tomto skvelom podujatí. V druhom rade skutočne patrí veľká, hlboká vďaka ľuďom, ktorí sa pričinili o to, že račanský fotbal žije, že račanský fotbal je tu. A račanskému fotbalu prajem len a len všetko to najlepšie, aby skutočne ten fotbalový a športový stánok vybudovali, aby v práci, ktorú robia s mládežou, s tínedžermi a samozrejme to výsledok aj mužov, aby pokračovali a skutočne tak ako teraz aj do budúcna, aby Rača patrila medzi tie týmy v našom bratislavskom kraji, ale myslím aj na Slovensku, ktoré môžu byť vzorom pre iné kluby, mestské časti, ale aj mesta. Ja vidím v Rači budúcnosť, nebojím sa o to, že
tu bude fotbal stagnovať, ba práve naopak, račanský fotbal žije, bude žiť a bude sa stále rozvíjať. Tomu prajem všetko dobré, nech sa mu darí, nielen v mene svojom, ale aj mene Bratislavského fotbalového zväzu, ale aj mene Slovenského fotbalového zväzu. Karol, predtým ako si došiel do Rače, si trénoval v Příbrami. Ja viem, že Příbram, Starkova Příbram, není dedina. Ale bol to taký rodinný klub. Môžeš to porovnať teraz s Račou, keď teraz trénuješ tú Raču? Tak Rača je mestská časť Bratislavy, ale určite je rodinný klub tým spôsobom, ako to tu bratia Šimuničovci a s Braňom Kovačičom vedú. Ďalšia vec je tu veľmi taká príjemná atmosféra. Dobre sa tu pracuje s mládežou. Takže ja si myslím, že ono sa to nedá porovnať, lebo má to svoje špecifika, ale hovorím, že Rača je rodinný klub a Račania sú veľmi hrdí na to, že sú Račania. Račiansky futbal samozrejme nie len o tých dospelých alebo o tom mamústve, ale aj o deťoch. No pochvál sa, aké sú zatiaľ výsledky v tomto ročníku? No, ja si myslím, že veľmi dobre. Račiansky futbal tento rok, ja si myslím, že začal písať svoju mládežnickú históriu v tom pozitívnom slova zmysle, to, čo som ja zádom hovoril, že tá práca s tou mládežou sa prejaví. Ja hovorím, začína to tými 15-ročnými, zatiaľ sú súťaži, myslím, na nejakom 6. meste, ale tam hrajú väčšinou 14-ročí, čiže rok mladší. Na druhý rok nechcem byť nejakým kúvikom alebo zle nejaké tak, ale ja si myslím, že to súťaž určite musia hrať o ten postup do žiackej ligy. Ďalší ročník, ktorý už na to nadväzuje, ktorý my robíme od malých detí, U13 je prvý. Ďalší, ktorý je takisto ročník U12, sú nejakí tretí súťaži a pritom hrajú o rok staršími. Takže ja si myslím, že toto je ten začiatok račiažnického mládežnického fotbalu. Tak už sme mali pred mikrofonom starostu, predsedu, no a teraz máme konečne prezidenta. Branko, kde sa lepšie cítiš? Na tom pódiu alebo na tej zelenej račianskej pažiti? Každodenej. Na tom pódiu to bolo veľmi ťažké. Určite je to ľahšie na tom ihrisku, aj keď možno ľahšie naozaj behať po tom ihrisku a hrať ten futbal, ako ho robiť. Ono, človek si povie, že prezident, ale drina. A pre prezidenta klubu, či má 90 rokov, alebo 100, alebo 200, je to naozaj ťažká práca každodenná. Je to naozaj ťažké a ešte o to, že my sme malý a rodinný klub a boríme sa s každodennými problémami. Takže naozaj je to ťažká robota a ďakujem aj mojim kolegom, ktorí mi v tom pomáhajú, že sa nám to spoločnými silami darí zvládať. Ale Branko, sú tam určite aj radosti. No, tak samozrejme, ako celý týždeň pracujeme, aby sme v nedeľu na tom ihrisku počas toho zápasu sa radovali. Nie vždy sa to podarí, ale áno, robíme to hlavne preto, aby nám v nedeľu v tom zápase, či už mládežníkov alebo dospelých, pri tom víťazstve nám ten futbal spravil radosť. Robí ti aj teraz radosť a bude robiť ten račiansky futbal radosť aj do tej stovky? Však to je o 10 rokov. No je to ďaleko. Je to ďaleko. A dúfam, že tie vízie, ktoré sme tu spomenuli a predstavu, ako by sme chceli, ako by mohol vypadať ten náš areál, sa nám podarí do tej storočnice zrealizovať a o to nám to bude robiť väčšiu radosť. Ale ty vyzeráš ako životný optimista. Asi aj si. Snažím sa. Možno, že je to len pretvárka, ale snažím sa. Ivan, ty si hrával na všetkých štadiónoch sveta, ale mal si niekedy... Ale možno aj tu čes, alebo aj tu možnosť hrávať na tom Račianskom. Mám taký tichý dojem, lebo ja som vyrastal v Púchove a samozrejme ten zápas v Bratislave sa hrávalo veľakrát, tak mám taký dojem, že som tu nakrátko zavítal a odohral som tu jeden zápas alebo dva možno mojej kariére. No, takže super a tým pádom môžeš niečo krásne zavinšovať Račanom k tej 90-ke. Tak samozrejme, ja keď som počul tú krásnu históriu a tých kopec ľudí, ktorí sa naozaj pričinili o to, aby v Rači ešte stále futbal fungoval a aké majú
fantastické vízie do budúcnosti. Ja im naozaj držím palce a verím, že keď sa tu takto o 10 rokov pri tej storočnici stretneme, tak možno naozaj aspoň čas z tých vízií, že sa vám splní, a naozaj vám držím palce, pretože dneska treba držať palce každému, kto sa o šport stará alebo kto sa tomu venuje, pretože je to veľmi náročné a verím, že spoločnými silami aj v Rači bude taký pekný štadión, ktorý si všetci prajeme. A čo dodať na záver? Tak, teraz je to, dámy a páni, milí športoví priatelia, najjednoduchšia vec na svete. Fotbalovému klubu Rača samozrejme k tej 90-ke gratulujeme. A hlavne veľa úspechov do tej stovky. Nech sa darí. Miro Mihalík, Televízia Bratislava. Posledné vydanie Račianskeho magazínu v tomto roku je na konci. Ďakujeme vám za priazeň a do nového roka vám želáme všetko dobré. Majte sa krásne.